Vítam vás pri mojom ďalšom mini vlogu. A teraz akurát čakám na prechode, aby som mohol prejsť konečne. Takže neviem za školu. Čakajte. Takže čaute ľudia ešte raz. Vítam vás pri tomto mini vlogu. A teraz vlastne akurát idem domov po tej istej ceste. Ako som išiel do školy, tak idem zo školy. No. Dnes to bol veľmi napínavý deň, lebo každý v triede húčal. A bolo to na hovno. No. Takže ideme na to. Domov idem natočiť let's play na Counter-Strike. Konečne. Aj keď som mal dnes nahrávať video challenge. Ale sa to presunulo na dobu neurčitú. Takže dnes bude Counter-Strike. Idem zase s krátkou. Akurát ide vlak. Nie je ho moc vidieť. Vidíte to hore, čo sa mocuje, tak to je vlak. Kde už jem? No teda, konečne. Toto tiež nejak. Toto nie je moc veľmi dobré rozlíšenie. Lebo nemám so sebou kamerku, viete. Čiže natáčam to cez mobil. No. Už sme tu skoro. Čakajte. No, takže. Sme na ceste. A ideme. Oh. Ale ten let's play na Counter-Strike budem nahrávať cez kameru, takže máte sa, nechcete si. Ak sa mi to podarí, to budem nahrávať cez kameru. Dobre. No takže za takých 5 minút, 5 hodín, ne 5 minút, takže 5 hodín by ten Counter-Strike asi mohol výsť. No, neviem, akorát ešte som nebol ani na obede. To je ten problém. Prídem domov, naobedujem sa, hodím tieto videjka na YouTube a idem natáčať Counter-Strike. No, prepáčte. Bol zlý záber. Mám tu pravú taliansku rúžovú vodu. Vidíte? Ja budem ukazovať, ako sa volá, lebo by každý hovoril už, že som ukázal tieto. A nemám autorské práva. Je to strašne dobrá voda. No tak. No takže hodím sa s vami na tých 5 hodín. O takých 5 hodín by mohlo výjsť to videjko. A čau Muro, je tu náš Muro. Náš malinký Murko. Neviem, kde sa tu vzal. Ale dobre, že je tu. Takže sledujte môj kanál. Lajkujte, odberajte a sledujte moje kanály. Takže dnes za to povedzme tak hupa, čupa, dupa.